Ahoj Maranata, ja som veľmi rád, že môžeme byť opäť spolu na Impulze a verím, že budeme hovoriť o veciach, ktoré neboli také obyčajné počas celej tejto pandémie. Viete dobre, že sme brali jednotlivé ciele v rámci formácie spoločenstva a ostal nám ešte jeden cieľ a tým cieľom je vlastne vytvárať spoločenstvo. Jednoducho, či sa nám zdá alebo nie, tak ja potrebujem spoločenstvo a spoločenstvo potrebuje mňa. A tento princíp tu neustále platí a tak je to dobre. Sám Ježiš vytvoril spoločenstvo, pretože vedel, že spoločenstvo je veľmi dôležité, že sa potrebujeme navzájom, že potrebujeme byť blízko seba. Ja by som chcel dneska tak v krátkosti vám zhrnúť, čo sme hovorili na formačnom dni o tom, prečo vlastne potrebujeme spoločenstvo. Tak poprvé by som hneď začal, že jednoducho to, že patríš niekde, že si členom spoločenstva, tak to hovorí o tvojej viere. Čím horlivejším členom si, tým väčšiu vieru máš. Pretože vieš, že čo ťa tá viera ako keby nutí robiť, pretože žiadna viera neostane bez skutku a bez úžitku. Ježiš vymyslel spoločenstvo, tak ako som hovoril, neustále hovoril o tom, že potrebuje veľa aj iných ovečiek dostať do košiara. A možno sme si všimli, že ovečka je svojím spôsobom samotár, ale je aj spoločenský tvor, že ovečky sa jednoducho potrebujú. Oni žijú v košiari, oni nie sú uvedené niekde na stĺpe a každý si žije sám, ale ovečky potrebujú byť spolu. A takto potrebujeme byť spolu aj my. Aj naše malé skupinky, aj jednotliví členovia spoločenstva sa navzájom veľmi, veľmi potrebujeme. Katechizmus katolíckej cirkvi v 837 hovorí: do spoločenstva cirkvi sú naplno včlenení tí, čo majú Kristovho ducha a prijímajú celé jej zriadenie a všetky v nej ustanovené prostriedky spásy a sú v jej viditeľnom organizme spojení s Kristom, ktorý ju spravuje prostredníctvom rímskeho pápeža a biskupov, a to zväzkami vyznania viery, sviatosti a cirkevného vedenia a spoločenstva. A teraz dôležité, ale nespasí sa, hoci je začlenený do cirkvi, kto nezotrvá v láske, lebo zostáva síce v lone cirkvi telom, ale nie srdcom. Katechizmus nám hovorí, že ak niekde patríš, tak patrí celý. Nielen tak na oko, tak trošku. A preto by som nás chcel všetkých pozvať, aby sme aj v tom čase, kedy nás ako keby diabol izoluje od seba, že sa nemôžeme stretávať s inými ľuďmi, že sa bojíme dokonca iných ľudí. Bojíme sa kontaktu s inými ľuďmi a to nie je dobre, to nie je zdravé. A naopak aj cirkev, aj Boh nás pozýva k tomu, aby sme patrili srdcom do toho nášho spoločenstva. Aby sme srdcom prežívali to členstvo, aby sme robili toto, k čomu nás Boh povoláva. A toto je jeden z takých hlavných bodov alebo cieľov toho, keď jednoducho, že potrebujeme patriť do spoločenstva. Druhý bod je takisto veľmi dôležitý. Cirkevná rodina ťa vyvádza z izolácie. A my veľmi dobre vieme, ako to je, keď nás odizoluje niekto. My veľmi dobre vieme, ak niekto ovečku odizoluje od košiara a ona sa kde si stratí v lese a je bezmocná, je stratená, nevie sa vrátiť. A toto chce diabol urobiť s nami. Viete, on nás nechá sa uspokojiť s niečím minimálnym a potom nás nenápadne separuje, až sa stratíme. A to nie je dobre. My musíme myslieť na to, že my potrebujeme spoločenstvo, my sa potrebujeme vrátiť do tých vzťahov, ktoré sme mali aj pred koronou. My potrebujeme žiť neustále tieto vzťahy, aj keď sme nie telom fyzicky spolu, preto sme sa snažili aj online stretávať nejakým spôsobom a byť na skupinkách online, pretože to veľmi, veľmi pomáha byť neustále v kontakte s inými kresťanmi. Po tretie, v cirkevnej rodine sa posilňujú tvoje duchovné svaly. Myslím, že ste to už počuli, ja už som to hovoril neraz, že naozaj tým, že ja cvičím s činkami alebo proste si precvičujem nejaký sval, tak mne ten sval rastie. A ja keď si budem precvičovať tú moju vieru jednotlivými skutkami, jednotlivými krokmi, tak tá viera bude rásť. A práve v spoločenstve, v skupinke malej, tam je miesto, kde ja si môžem precvičovať túto vieru, pretože je to bezpečné miesto, kde viem, že ma ľudia nepotopia, ak sa pomýlim, že ma nepotiahnu dole, ak moja viera bude väčšia a budem vykazovať známky nadšenia alebo čokoľvek iné, ale že ma podporia v tom, k čomu ma Boh povoláva. Preto my sa navzájom veľmi, veľmi potrebujeme. Viete, skutočná zrelosť človeka sa meria na vzťahoch. Aké hlboké vzťahy máš, natoľko si zrelý človek.
A myslím si, že to je taká autoreflexia pre každého jedného z nás, že môžeme porozmýšľať, nakoľko tie naše vzťahy sú hlboké, ktoré prežívame. A teraz nehovorím len vzťahy, ktoré žijeme s najbližšími ľuďmi v úzkej rodine, ale myslím aj ostatné priateľstva. Či sú väčšinou len, mám ich veľa, ale plytkých, alebo mám aj pár hlbokých. Alebo mám priateľstva, ktoré naozaj, do ktorých sa viem ponoriť. Tak ako katechizmus katolíckej cirkvi povedal, že my potrebujeme patriť srdcom do toho spoločenstva, srdcom do toho vzťahu. My potrebujeme celým svojim bytím zažívať toto spoločenstvo. A toto sa musíme učiť, to nie je prirodzené. Diabol robí všetko preto, aby nás odtrhol z toho. Ale našou úlohou je, aby sme zotrvali, aby sme posilňovaní Duchom Svätým prosili ho, aby sme mali silu zostať, aj keď niekedy je možno ťažšie. Aj keď niekedy sa dozvieme o sebe pravdu. Pretože niekedy nám tí moji bratia a sestry v spoločenstve nastavia zrkadlo. A ja sa spoznávam, aký som sa ešte nepoznal. A aj to je súčasťou toho rastu. Ale to je všetko precvičovanie toho svalu viery, ktorý potrebujeme, aby neustále rástol. Aby si nás Boh mohol používať na veľké veci. Lebo Boh si môže používať človeka, ktorý mu verí. A my sa učíme dôverovať Bohu práve týmito maličkými krokmi a vernosťou. A tým aj dozrievame. A ďalšia dôležitá vec je, že telo Kristovo ťa potrebuje. To je 4. bod. Telo Kristovo ťa potrebuje. Veľakrát sme rozprávali o tom, že nie sme tu náhodou ako spoločenstvo Maranata, že nie si ty náhodou ako člen spoločenstva Maranata, že ty si sa nevyskytol len tu z ničoho nič. Keď si spomenieme na situácie, ako sme sa dostali do tohto spoločenstva a čo sme pri tom prežívali a možno, že ako sme predtým túžili byť súčasťou tohto spoločenstva, to je tá prvotná láska, ktorá nás hnala, ktorá nám otvárala dvere. A veľakrát sa potom stane, alebo môže stať, že tá rutina života, možno aj v malej skupinke, aj vo vzťahu, aj vo všetkom, ako keby sa potom vytráca ten zápal, tá chuť. A práve tu Ježiš hovorí, že my máme byť soľou zeme a svetlom sveta. Soľ, ktorá dáva chuť životu, dáva chuť, dáva niečo viac, ako prežívajú bežní ľudia vo svete, ale zároveň je to soľ, ktorá, čo robí? Konzervuje. Keď budeme my, kresťania, ako tí, ktorí nie rozbijajú, ale konzervujú vzťahy, aby vydržali čo najdlhšie, tak to tedy si splníme úlohu, o ktorej hovorí Ježiš, keď hovorí, že sme soľ zeme. Nielen, že dávame chuť, ale aj konzervujeme, zachraňujeme, dávame dokopy, spájame. A toto je našou úlohou. A teba potrebuje Ježiš Kristus, teba potrebuje naša cirkev a teba potrebuje naše spoločenstvo na to, aby si prišiel a pridal ešte väčšiu chuť do toho, čo robíme, do toho, čo konáme, to, čo žijeme. Aby si ty vo svojej skupinke prispel svojou chuťou a tým, že budeš zachraňovať a budovať. A k tomu samozrejme my potrebujeme mať silu. A veľakrát aj nadprirodzenú silu, ale veď my môžeme mať Ducha Svätého, koľko chceme. A k tomu nás Boh pozýva každý deň, aby sme čerpali a hľadali silu v ňom. Samozrejme, že máme aj svoje lepšie dni, aj horšie, ale nič na tom nemení, k čomu nás Boh povoláva. A mali by sme to mať neustále na mysli. A posledný bod, ktorý spomeniem, je 5. Cirkevná rodina ťa chráni pred odpadnutím. Vieme ľahko, že sklznúť z cesty je úplne jednoduché. Zísť z cesty správnej, ktorá nie je niekedy až tak ľahká, je veľmi ľahké a dokonca niekedy aj príjemné. A možno, že sme si povedali, že však celkom dobre, že sme nemuseli chodiť na tie stretnutia. A sme sa mohli venovať rodine, svojim veciam, čo som začal a čo robiť. A viac menej mi ani nechýbajú. Môže mať niekto aj takéto prežívanie. Ale len chcem povedať to, že toto prežívanie je najlepšej ceste k odpadnutiu. Pretože najprv ma diabol odizoluje od dobrých ľudí, od kresťanov, od tých, s ktorými spoločne hľadám Božiu voľu vo svojom živote. A potom on bude pokračovať, ale ja už si to ani nevšimnem. A preto práve keď zotrvám v tom spoločenstve, keď zotrvám v tej cirkvi, tak ma chráni toto zotrvanie a to vytrvanie ma chráni pred odpadnutím. Každý jeden z nás má slepý bod. A každý jeden z nás potrebuje napomenutie, ktoré nevidí. A práve tu je na mieste spoločenstvo, tu je na mieste malá skupinka, tu je na mieste blízky brat v Ježišu Kristovi, ktorý ti
vie ukázať tento slepý bod a pomôcť ti z toho von. Hebrejom 13. kapitola 17. verš Pavol hovorí, nie Pavol, ale proste sa píše: Oni bdejú nad vašimi dušami a budú sa za ne zodpovedať. Všetci tí, ktorí majú niečo na starosti. Či som animátor, či mám na starosti nejakú službu, či mám na starosti nejakú misiu od Boha, ktorú mi dal, či už v spoločenstve alebo v osobnom živote. Za všetko budeme ako keby Bohu skladať účty. A Boh nám chce pomôcť a Boh nám chce pomôcť naplniť túto misiu, ktorú každý jeden z nás má. A našou úlohou je hľadať ju a naplňať. A tak, milovaní, aby som nás všetkých chcel povzbudiť k tomu, aby takéto nasmerovanie sme mali v našich srdciach. A tak ako katolícka cirkev vo svojom katechizme hovorí, že naozaj potrebujeme srdcom patriť do spoločenstva kresťanov. Ja vás pozývam všetkých nás, aby sme si tak obnovili ten vzťah možno k spoločenstvu, obnovili vzťah k skupinke malej, obnovili vzťahy jedný navzájom. Vyzerá, že situácia sa zlepšuje, že sa budeme môcť, verím, čoskoro aj naživo stretnúť, ale napriek tomu nás pozbudzujem k tomu, aby sme mysleli, že spoločenstvo je pre teba ako človeka, ktorý hľada Božiu voľu, nevyhnutné. Ja si život bez spoločenstva neviem predstaviť. A tak sa teším, že práve s tebou môžeme hľadať túto Božiu voľu a naplňať Božie zámery v tomto meste a v tomto čase a na tomto svete. Buďte požehnaní.